Přátelé a hosté, vítejte na této párty. Pojďte se bavit, jíst a pít. Zveme všechny hosty sem na pódium. Děvčata, pojďte sem. Prosím. Dejte si jídlo, pití, můžete tancovat. Připijeme spolu na krásný večer. Můj drahý rumunský příteli, vítej. Rád tě vidím po 1000 letech. Vypadáš dobře. Posluš si. Příteli, děkuju za pozvání na tuhle šťavnatou hostinu. Už 1000 let jsem nejedl, takže mi pěkně vyhládlo. Nachystal si pro mě pěkné krčky. Vole, 2 v jednom to nechci. Ale tohle vypadá dobře. To byla lahůdka. Je vidět, že jsi dobrý hostitel. A co máš pro ostatní hostitelky na týdny 41 a 44? Mám tady samé úžasné dárky. Každá hostitelka, která nechytne pavouka, ale nazbírá 80 litrů krve, získává karavanu 200 ml. Ale my tady máme více hostitelek. Ty hostitelky, které nazbírají 175 litrů této tekutiny, si odnesou červenou kryštálovou misu 3,5 litru. Ale já vím, že na této párty budou i hostitelky, kterým se podaří nazbírat 260 litrů krve. A těm nabídnu celou sadu křišťálových míst. Ale po 1000 letech jsem přesvědčen, že se najde i hostitelka, která bude mít 320 litrů krve. A té nabídnu podnos a chytrou termosku. Drahí příteli, pojďme si připít na tuto párty. Večer teprve začíná. Mám tady archivní s přívlastkem postní sběr prvojakostní krev. Pojď si dát. Doufám, že ještě teplá. Ještě se z ní kouří. Má tu nejhezčí barvu. Pojďme si připít na naše setkání. Na zdraví. Na zdraví. Pojďme si vzít ty naše kořisti a docucat je někde jinde. Tak už som naspäť. Tak prejdeme na mimoriadne ponuky. Ako sme sa už pozreli, aké darčeky môžu získať hostiteľky v etape 41 a 44, tak teraz sa pozrieme na mimoriadnu ponuku. Tak prvý výrobok bude tento cesnak.
Máme tu tému Halloween a táto téma je predovšetkým pre deti, lebo tie deti chodia od rodiny k rodine, chodia po návštevách a zbierajú si sladkosti. Tak aby si tie sladkosti mohli do niečoho uskladniť, tak budeme mať v predaji výrobok, ktorý sa volá Desiatník Halloween. Tento výrobok môžu deti používať ako na malé cukríky, alebo takisto ako perečník do školy na perám. Cena tohto výrobku je 5 eur. Ďalším výrobkom bude vlastne sada, ktorá sa bude skladať z 3 výrobkov. Malá nádoba bude mať objem 470 ml. Stredná nádoba má objem 1 liter. A najvyššia nádoba má objem 1,5 litra. Táto súprava slúži na uskladňovanie vlastne všetkého. Môžete si do toho dať sušenky, a vlastne kávu, cukor a tak ďalej. Cena tejto celej sady je 18,10. Poďme sa spoločne pozrieť. Pokiaľ zákazník utratí na prezentácii minimálne 22 eur, tak má jedinečnú možnosť, aby si mohol zakúpiť výrobok s 50% zľavou. A tento výrobok bude sada 2 karaván. Cena tejto sady je 15,50 a skladá sa z 1-litrovej karavany a 600 ml. Pokiaľ varíme, tak najskôr si potrebujeme pripraviť suroviny. Potrebujeme si ich buď to nakrájať, alebo nasekať, aby sa nám potom s nimi ľahšie pracovalo. A na to použijeme naše nože. Takže v predaji budeme mať 3 nože. Prvý nôž je filetovací, druhý nôž je nôž na chlieb. Cena filetovacieho noža je 18,90. Cena noža na chlieb je 22,90 a tretí nôž vy vôbec nepoznáte. Je to úplná novinka. Môže doplniť, vidíte, môžete super využiť, môžete zapichnúť do tekvice a cena tohto noža je 15,30. Ja si to vyťahnem. Asi si to nevyťahnem. Tak vám ho ukážem. Ako vidíte, tento nôž je veľmi malý a je praktický. Je veľmi skladovateľný, výborne sa drží v ruke, my máme menšie ruky, než majú chlapi, čiže super to uchopíte. Môžete s tým, môžete ho používať na záhrade, môžete s ním ísť na huby, odrezať si hríbiky, ovocie, zeleninu, je super skladovateľný. Takisto slúži, pokiaľ niekto z vás doma pripravuje mušle, môžete si otvoriť mušle, alebo na parmezán. Parmezán by sa správne nemal krájať, ale mal by sa rozštiepiť. Takže na parmezán má veľmi veľké využitie, takže doplňuje radu našich Jusiris nožov. Ja si dvihnem moje dosky. A ako som na začiatku spomínala, tak si potrebujeme tie suroviny buď to nakrájať alebo nasekať. A na nasekanie môžeme použiť výrobok, ktorý tu už dneska na pódiu bol odprezentovaný a volá sa Tajfún. Cena tohto výrobku je 41,50 a budeme ho predávať spolu s vekom. Teraz sa presunieme na sekciu varenie pečenie. Takže môžeme si na Halloween upiecť napríklad tekvicový koláč, alebo si môžeme uváriť tekvicovú polievku. Koláč si môžeme upiecť vo výrobku Ultra Pro guľaté 2,5 litra. Cena tohto výrobku je 65 eur. Polievku si uvaríme v hrnci Profi Kolekcia 3,8 litra. A cena tohto výrobku je 185 eur. Pokiaľ máme navarené,
tak by sme to radi aj naservírovali. Lenže pokiaľ tie naše malé ratolesti chodia po susedoch a zbierajú sladkosti, tak nikto nie je doma a to jedlo nám vychladne. Takže na to, aby nevychladlo, použijeme naše termonádoby. Takže ďalší výrobok je Sada Terma. Skladá sa z nádoby 3,5 litra a z omáčnika. Ja sa ospravedlňujem, lebo v češtine je to termoomáčkovník. Omáčnik. To je jedno, ideme ďalej. Ďalším výrobkom je Optimum 2 naberačka malá. Cena Optimum 2 naberačky je 7,30 a cena Terma, som vám nepovedala, je 35,50. Pokiaľ máme navarané, tak by sme si to naše jedlo mali dochutiť, takže na dochutenie použijeme Allegra koreničky a Allegra mlynček. Allegra koreničky budeme predávať za 9,50 a Allegra mlynček za 18,30. Dnešný deň máme predovšetkým o pečení, mali sme tu vzácneho hostia, takže my pri pečení ďalej postaneme. Takže ďalší výrobok bude tortová silikónová forma. Cena tohto výrobku je 30,50 eur. Ďalšia silikónová forma, ktorá bude v predaji, bude silikónová forma tortičky a bude sa predávať za 18,90. Pokiaľ si upečieme tortičky, tak by sme si ich chceli podľa našej predstavy vyzdobiť a na to vyzdobenie použijeme malú kúzelničku. Cena malej kúzelničky je 11,40. Pri pečení ešte ostaneme. Toto je mimoriadná ponuka na týždne 41 až 44, ale stále nám tu chýba výrobok, ktorý budú môcť zákazníci získať zadarmo pri minimálnej objednávke 41 eur. Ten výrobok niektoré z vás poznáte, niektoré nie. V minulosti už bol už dávnejšie. Používa sa predovšetkým pri pečení, pokiaľ máte pripravené cesto, máte ho napríklad na apolom podložke, chceli by ste si to cesto narezať na rezance alebo na štvorce, trojholníky. Áno, je to radielko! Výborne. Tak milé dámy, toto je ponuka na etapu 41 až 44. My vám veľmi držíme palce, aby sa nám predaje podarili. Ďakujeme.